Vítaj v Mabáku. Funkcia určená funkčným predpisom f.y rovná sa 2 minus 5 na x je na celom svojom definičnom obore a máme možnosti. Rastúca a má minimum, klesajúca a zhora ohraničená a má maximum, rastúca a zdola ohraničená alebo klesajúca a má maximum. Ako prvé je dobre urobiť tabuľku nejakých konkrétnych hodnôt z osy x, kam sa zobrazia na osy y, keď ich dosadíme do vzorca funkčného predpisu. Pre hodnoty minus 100 a minus 50 dostávame na kalkulačke číslo 2, avšak je dôležité uvedomiť si, že je to hodnota veľmi, veľmi, veľmi blízka dvojke. Čiže ona, tá hodnota nie je presne 2, je veľmi tesne pod tou dvojkou. Ako postupne v tabuľke ideme k x-ovým hodnotám vyšším, tak číslo sa od dvojky vzdialuje a od nuly do plusových hodnot sa začína číslo dosť výrazne zmenšovať do záporných čísel a veľmi prudko, keďže sa jedná o exponenciálnu zmenu. V súradnicovej sústave, ktorú je dobre si načrtnúť, si znázorníme túto hranicu 2, ktorú funkcia zrejme nepresiahne. Ona sa k nej smerom doľava, do záporných hodnot x, bude veľmi, veľmi tesne blížiť, avšak nikdy to očividne nepresiahne. Vezmeme a do grafu znázorníme ďalší zaujímavý bod, čo je x rovná sa 0. Na tom mieste graf funkcie pretne os y v hodnote 1. Graf funkcie bude očividne klesať, keď si vezmeš napríklad bod x rovná sa 1, y rovná sa minus 3, tak postupným spájaním týchto bodov z tabuľky získaš zhruba tvar krivky, ktorý popisuje tento funkčný predpis. Poďme teraz analyzovať možné odpovede. Prvú vec, čo vylúčime, je, že funkcia je rastúca. Určite rastúca nie je, pretože je klesajúca. Podľa tabulky, kde y-ové hodnoty so zvyšujúcou sa x-ovou časťou sa znižujú. Rovnako to vidno aj v grafe. Ďalšia vec, čo musíme zodpovedať, či má maximum. A tým pádom musíme odpovedať na otázku, čo je to maximum funkcie. Dalo by sa povedať, že je to bod, ktorý patrí funkcii a teda leží na jej grafe. Otázkou teda je, leží bod 2 z y-ovej osy na grafe funkcie? Kalkulačka očividne nevie zrátať veľmi malé hodnoty, napríklad 5 na minus 1000 alebo 5 na minus 500, dáva hodnotu 0. A teda by sa mohlo zdať, že funkčný predpis 2 minus 0 bude 2, a teda funkcia bude mať maximum. Avšak keď si to skúsime na presnejších zariadeniach, ako napríklad aplikácia Wolfram Alpha, tak zistíme, že toto maximum alebo táto hodnota 2 na funkcii ležať nikdy nebude. Je to z jednoduchého dôvodu. 5 umocnená na x, keď x budú záporné čísla, tak 5 na x vieme napísať ako 1 lomeno 5 na x s tým, že tieto záporné čísla sa tým pádom preklopia na kladné čísla. Napríklad 5 na minus 100 sa bude rovnať 1 lomeno 5 na 100. A tým pádom je jasné, že 5 na nejaké číslo, ktoré je v menovateli, nikdy nemôže byť nulové. A tým pádom celý zlomok je nenulový, ale tesne a drobne nad tou nulou. Z toho vyplýva, že 5 na x tu nikdy nebude 0, ako nám ukazovala kalkulačka, ale bude vždy veľmi, veľmi, veľmi malé číslo. A teda výsledok bude vždy tesne pod dvojkou. A ak sa chceme spýtať, či funkcia má maximum, tak odpoveď je, že nie. Pretože funkcia tento bod nikdy nedosiahne. Vždy sa bude k nemu, hovoríme, že limitne blížiť, ale nikdy ho nedosiahne. Takže odpovede, ktoré hovoria a pýtajú sa, či má funkcia maximum, zavrhneme ako tie, ktoré tvrdia nepravdu. Správna odpoveď je teda, že funkcia je klesajúca, čo sme zistili na začiatku, a zhora ohraničená. Zhora ohraničená je práve hodnotou 2, ku ktorej sa funkcia limitne blíži. A to je správna odpoveď. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabák rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamošom, kamoškám, pokiaľ vieš, že sa im hodí a vie im pomôcť. Čau.